Vaša jasnosť, vyslanec nášho zákonného vládcu kráľa Anglicka, veliteľ mesta Rouen, grof Warwick. V tajomnej atmosfére zámockej pivnice v Hlohovci sa počas letného júlového večera odohral príbeh o druhej smrti Jany z Arku. Tragikomédiu stvárnili herci Nového divadla. V roli kata bol Martin Nahálka, v úlohe Boha sme mohli vidieť Agátu Spišákovú a hlavnú rolu Jany obsadila Lucia Korenná. Všetci poznáme nejaký príbeh o Jane z Arku a tento príbeh, ktorý hráme my, je v podstate fikcia. Je to výmysel autora, čiže tá reálna smrť vlastne bola úplne iná, ako poznáme z histórie, teda v tejto fiktívnej podobe toho príbehu, ktorý hráme my, a vlastne akoby tá žena, ktorá hrá Janu z Arku, tak znovu umiera, čiže preto asi druhá smrť. Tragikomédia bola o tom, čo plánoval Boh so svojím synom Ježišom, Janom z Arku a katom. I keď už dnes nikomu nehrozí smrť ako za čas inkvizície, má hra čo ľuďom povedať i v súčasnosti, keď hrozí napríklad strata zamestnania za vyslovenie názoru, a teda i narušenie existencie človeka. Herci svoje náročné úlohy stvárnili výborne. Urobila by som sa mal s kým porozprávať. Lečo som si ruky zababral blatom. Vidíš? Takto dotiahli moje najvyššie bytosti. Oni ukrižovali môjho syna Ježiša. Aj som mu hovoril zelenáčovi, nechoď medzi tie zvery, ale on... Je to najmä textovo náročná hra, takže najviac námahy človeku dá vlastne sa naučiť ten text a celý ho vyrozprávať, lebo celé je to na tom texte postavené, čo znamená, že sa naozaj treba veľmi prudko sústrediť hodinu a pol na všetko, čo človek hovorí, okrem iného teda. Aj hovorí, aj hrá, aj cíti, aj prežíva, aj myslí. Vyžaduje si to veľkú koncentráciu a to je, myslím, na tom predstavení najnáročnejšie. Tým, že som zvádzala ľud, aj vládcov, aby išli za mnou, že som intrigovala proti jednote cirkvi svätej tým, že som vyhlasovala, že jej služobníci predsa neslúžia Bohu, ak sú proti oslobodeniu Francúzska. Divadelnú hru Druhá smrť Jany z Arku napísal bulharský autor Štefan Canev. Predstavenie odohrané i v Hlohovci vzniklo pod režisérskou taktovkou hudobníka a speváka Martina Gajšberka. Nové divadlo sa v Hlohovci predstavilo už viackrát. Hrá sa nám tu dobre, lebo tu máte krásny zámok a krásne empírové divadlo a veľmi sme radi, že tu môžeme občas zavítať a zahrať. A myslím, že aj hlohovecký divák je veľmi vďačný, lebo už sme tu zažili naozaj plné toto nádvorie, či už na divadle, alebo na koncertoch, alebo aj na čítaní v tráve, že naozaj tí ľudia chodia na tú kultúru a to je veľmi dobre. Keď budeme robiť nejakú novú hru, tak určite zase prídeme. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.